Slovenská národná strana vidí potrebu obnoviť Slovensko ako silný štát, preto v tézach vo svojej reforme apeluje na návrat k zjednoteniu národa za spoločný cieľ, obnovenie hospodárstva Slovenska a jeho zachovanie pre budúce generácie. Na dnešnej konferencii v Košiciach schválila 24 programových téz a jednotlivé vlastnosti silného štátu definovala v 11 kapitolách. Musí byť silným zákonom ústavným chránený štátny podnik a spoločnosti, ktoré musia byť naše bez ohľadu na to, kto bude premiér, aby si akýkoľvek premiér nedovolí ich predať. Takou druhou zásadnou vecou v boji s korupciou je to majetkové priznanie. To považujem za veľmi dôležité. Nie, aby bežní ľudia, ktorí žijú na hypotéke a v splátkach, aby museli zdokladovať príjem, ale tí ľudia, ktorí dnes žijú tu aj v regiónoch a v živote nikde nepracovali, len na štátnej správe, alebo podnikali na hrane zákona a dnes oni alebo ich blízki sa prevážajú v luxusných veciach a nedokážu zdeklarovať nič. A takých je mnoho i v politike, v verejnom živote. Tá tretia základná vec je naozaj to také urobenie poriadku so zahraničnými investormi. Košice si národniari nezvolili náhodou, považujú za mesto, ktoré bolo v minulosti symbolom priemyselného a úspešného Slovenska. Jeho obyvatelia sa po druhej svetovej vojne spojili za dosiahnutie spoločných strategických cieľov. Košice si zaslúžia viac tiež. Ako Košice by boli v minulosti v oveľa lepšom ekonomickom stave. Košice milujem, pretože ako som povedal, som tu bol i v detstve, i športoval, ale vidím smútok Košice. Slovenská národná strana sa rozhodla prijať nové tézy presne v deň 144. výročia vzniku Slovenskej národnej strany a zároveň v roku 70. výročia víťazstva nad fašizmom. 6. jún 2015 je zároveň ďalším medzníkom pre Slovenskú národnú stranu. Jej základňa sa dnes rozšírila o 507 nových členov. Celkovo je ich viac ako 5000. Strana zatiaľ nechce špekulovať o politickej strane, s ktorou by v prípade volebného úspechu išla do spolupráce. Národniari budú podľa slov jej predsedu Andreja Danka hľadať partnera na základe prieniku hodnotových téz.